Absolútku som mal minule, chcem Fínsku. Tak kremberku. Ktorú? Cranberry? Aha. Pozri, ako mám šnúrku. No to chcela prepísať. 20 aj 76. Momentiček. Vaša karta bola zablokovaná. Mám 4 nuly, ale neviem poradie. Prihlás sa na karate, však ja už mám čierny pás. Som im ukázal videá, prišiel som tam a že chcem ísť na karate, vieš. A typek, ten tréner mi povedal, že niečo mi o sebe poviete. A ja som takto vytiahol telefón, som mu ukázal... Toto má, tu má. Čierny pás. Som ukázal pár videí a on povedal, no tak tu máš čierny pás a choď preč. A hneď. Napaka, Pako, na zdravie. Ahoj. Ahoj mamička, ľúbim ťa, ako sa máš? A ja ťa mám, som chorá. A čo piješ? Finlandiu. Ty? Finlandiu, vodku. Vodku, no. Miško, ale pozor, potom sú deti sprosté. Hej? No, Po tej vodke sú deti sprosté. no. Ja už som sprostý až moc, ja už sprostejší nemôžem byť. No veď ale to ty, čo budeš robiť? Ako robiť? Jaj? Počúvaj. Aj Šaňo je pri mne. Dobrý večer, tetuška. Ahoj. Koľko vás je? My? Dvaja. Dvaja a ešte 1500 ľudí s nami, čo pozerá stream. No dobre, teda nemôžeš alkohol piť, nekam ťa deti pozerajú. No ja viem. Veď ale to on im iba ukazuje, že čo sa nemá. Čo sa nemá. Jaj, No. jaj. Ale to my musíme teraz aj trošku popiť, lebo... Viete ako no? Čo? Mám rozjebať! Musíme vypať. Kurva! Dobre, musíme mama piť ďalší teraz. Nech vám chutná. Lebo za každých 5 eur pijeme, vieš? A furt mi posielajú peniaze. Prvé považujem o to, aby som ti ešte 3 litry doniesla. Končia. Však tak donies oné, ľudovicu. No nemôže to, by si bol moc vypletý. Vypnutý, Vymletý. mimletý. No. Dobre no. Veď ale my budeme musieť strašu za chvíľku kúpiť novú. Už nám dochádza. Neviem ešte aj do čo si ešte ideš otravu alkoholu. Nie, veď teta, ja ho postražím. Otravu alkoholom. Ja som starší, ja ho postražím. Ba, aj zajtra si dám. Ale, bola nie, že ty príjem v Bratislave ako alkoholik domov. Neboj sa. Ty šibe. Dobre si, chlapci, dajte si ale malinko už. Povedz nejaký vtip. Na každom druhu hne pohárika ma budeš vidieť. To čo je za vtip? A bude ti zle. Aha. Pamätáš si, keď som mal 15... Pamätáš si, keď som mal 15 rokov a prišiel som taký najebaný domov a ty si mi... Ale počúvaj ma. Počúvaj, ja ťa počúvaj. Ty ma počúvaj. No veď ale počúvaj ma. No. A čo mal Harry Potter ten blesk, vieš? Prečo? Zrazil ho Opel. Ale že mal aj šťastie. Prečo? Že ho nezrazil Renault. By mal piču aj na hlave. Jedem pečivo, chleba, 4 rohlíky, Ako? To ti tam prepíš, na mňa vrátiš. Aký? Mama, vieš čo? Teraz robím zbierku na nový monitor, vieš? Čo si ho zaterovil? Nie. Nie. Monitor je v pohode. Iba klávesnica trošku lietali klávesnice. Nalej. Či ju držou? Ale ty nevieš variť, vieš o tom. Neviem. Preto si odišiel do Bratislavy. No veď, aby som sa konečne najedol. Áno. Bože. Alebo počúvaj, príde typek do obchodu a povie predavačke, že chcem kondóm. Kondóm je, že chcem. A predavačka mu povie, že a trošku slušnosti, tak on si stiahne gate a vraví, prosím vás, oblek pre môjho gentlemana. To je pekné. Však? A ešte si dával si ho na hlavu. A ona mu hovorí, pani, a to sa tam nedáva.
Ja viem, ale idem na ples ako kota. Ako? Idem na ples ako kota. Že idem na ples za kokota. Ste sa zasmiali, chlapci? Zasmiali sme sa. No, konečne dobrý však. Konečne dobrý. Daj ešte nejaký, veď ty vieš fest dobre, mama. Žena si dáva klapky do nosy. 3 do jedného, 3 do druhého a 3 medzi nohy. A muž im vraví, ty to čo robíš, že to ide do očí. No veď ani Kadola nič nevidela. Čo tiebe? Už dlho nič. Povedz ešte nejaký vtip. Veď už čo chceš stále vtipy počuť. Veď vieš, že ja neviem. Veď ty vieš festipy. Nemôžem. Prečo nemôžeš? To nedám už odmýšľať. Veď vždy, keď prídeš z roboty, tam mi povieš nový vtip. No veď ale teraz som ti už povedala 3. No, A a? nebola v robote v piatok. Nebola som v robote v piatok. Ja, tak si vynechala, hej, takže vieš iba vieš na pondelok, utorok a stredu. Áno. Bože môj, aká som rada, že ťa počujem. Dneska som si tu dávala aj na streame na tom, čo si Jolik. Hej, a si videla, ako som klávesnicu rozbil? Nie, to si tam rozbil tú myš. Myš tam Ale to už ešte doma. No veď to som staré rozpozerala. No veď neviem, kde to nájdem. Normálne daj, že ako rozjebať klávesnicu za 100 € do YouTube. Pre Boha. No a to ti nájde. Taký to nemôžeš byť prostý. No, ale to keď máš nervy, mama, to sa nedá. Dobre, presaj. Počujete to, to je zvuk na... To by ste museli zažiť proste, to musíte zažiť. Drž piču už. Povej pič. Nadálka, my nie sme takí opití, poďme fajčiť. Hej, poď. Zavoláme si. Ja to idem fajčiť, ja mám piči. Daj, počúvaj, Žuľo, daj mi to zahrať, ja mám fest nervy na toho, vieš. No. Na toho. Počúvaj, choď pre Finlandiu. Rozdiel som pohár, drž piču. Choď naliať Finlandiu a daj mi zahrať. Nenadávaj. Jeb. Čo? Žoľo rozlial džus. Dobre, drž piču, urty. Idem ja. Dobre, ale ty kokoto. Tečie všade. Ty si kokot. Choď preč, nevidím.
Veď celý stvor je mokrý, ty koko, čo Poutieraj si to. Nemal si buchnúť v kostole. Ty si fakt koko. Aj záclona je mokrá. Drž piču. To čo je? Záclona je mokrá, ty kokot. Ticho. Co? Všetko je tu mokré, ja to jebem. Ja to jebem. Musíš buchať po hrste, ako sprostý. Drž piču, nešlo mi, chápeš? Je to mokré, všetko je mokré. Dobre si, Okej. dobre. Daj na to, Dobre, ty čo kokot, je? dovozím ich! Jo! Ideme na to. Si ho dal dole? Prečo si Pokémon? A ja som čakal, že kedy tam bude napísané žony. Na tom stole. Hej, jemni. Nemôžem, lebo zase rozliem. A rozliaz! Ty kokot. Všetko mám tu. Ty si vezebnutý. Všetko tu je mokré, ty prijebané. Chod to uplachnúť. Rýchlo! Nič. Ty kokot. Nahraj, ty prijebaný kokot. Normálne ma ruka z toho boli, chápeš? Zodvinite monitor. Čo ti jebe? Z neho tečie, ty kokot. Tebe jebe. Zvoní mi telefón, či sa mi to zdá? Zvoní ti, ale Hej. z toho monitoru tečie, ty kokot. Daj mi telefón. Všetko si mi tam rozlial, ty hnusný kokot. Ticho. Ty buď iba skôr než ja. Chápeš? To oni tu taďalto z vrchu môžu strieľať? Všade. Veď ako sa ja môžem hýbať, chápeš? Chápeš? Ako sa ja môžem hýbať, keď som opitý? Okej. Chápeš? Naši sú úplne sprostí. Poznáš nikoho, kto hral s nami v týme? Nepoznám. Drž piču! Chápeš? Chápeš? Nejde ti bečko. Ja to mám piči proste, chápeš? Chápeš? Som ho odjebal! Ako nič. Vyhrali sme, daj na to. Nie mi bolá, ty kokot, daj sa... Daj mani sa tu sluchatka, lebo ti najebem. Počkaj, veď som odjebal. Neskutočne. Chápeš? Vyhral som mapu. Chápeš, kurvo? Oh shit, prečo sme Pokémon? To je fest trapné, chápeš? Najlepšie, ale dívaj sa. Videl si to? Dobre, hlavu Dobre si som mu dal. Ty kokot. Dávaj do piče. Dávaj do piče, Dávaj, rozhodnej kurva, všetky. rozjebí. Kokot, tam prebehol. Dobre som ti kokot. Dobre som ti hovoril. Aha, dávaj! Dvaja! Ja som ti to hovoril, proste. Drž. Už? Piču! Daj granát. Počkaj, poviem sa. Počúvaj, keď si ja kúpim granát, čím hodím granát? Ja neviem. Nevieš? Nauč ma. Dávaj, dal som ho do piče! Dal som ho! Jo! Tu pič, dali sme ich. Čo, daj na to. Chápeš? Nič. Jasné, ani sa nenarodí. Žolo! Ako zapnem kameru? Iba mi povedz, ako zapnem kameru, chápeš? Žolo! Totálne je mŕtvý aj spí proste, chápete?
vy si uvedomujete, že ja z toho budem mať strašný pojeb, proste strašný pojeb. A ja viem, že vy ma tu strašne navádzate, že choď pre pastu a tak, napastuj ho. Ale ok, idem po ňu. Hej, jasné, idem po ňu, ale dáme si ešte jeden preto, aby sa nám išlo ľahšie, hej? Počkaj, ja to mám strašne veľa hovoril, ešte mi aj Lukáš volá teraz. Nehaj ma tak. Nehaj ma tak. Nehaj ma. No, Lukáš. Ako? Počkaj. Ako, ešte raz. OK. Už sa chcú... Hej, sa zobudza sa. Akože mám to rozodrieť po pleši, nie?
pasu, ty vole. Zrobicie diogod. Co za ryba? Ty kogoce. Koniec, končím proste. Končím proste, lebo človek príde a bude fest bude zle. Strašne bude zle, strašne. Počkajte, ty kokotete. Teraz, chalani, teraz mi ide o život proste, ale teraz fakt vám musím povedať, že musím tu všetko pozatvárať proste. Fakt, toto musím schovať. Ja nič, okej. Žolo? Žolo? Ideš na cigu? Ty mi ideš najebať? A prečo? Žolo? Ideš na cigu? Pozor. Čo sa deje? Čo si tu rozliadli, kokot? Nič? Domino mi píše, domino. Dobre. A čo ideš robiť? Čo klikáš?